Za Márie Terézie bol aj v Košiciach v móde barok, čo sa prejavilo na toľkých budovách, že za hodinu si ich ani nestihneme všetky pozrieť. No ale naša trasa bude štýlová, vlnokovita, veď barok je predsa práve o takýchto krivkách. A pomaly sa predpracujeme aj do najpompéznejšieho barokového interiéru, aký máme v Košiciach. A tým pádom si pozrieme aj kostol premonštrátov, ktorý je najvýzdobenejším v našom meste. Viac nájdete na www.potulka.sk. Máme pre vás pripravených 13 turnusov, kedy sa vám zachce, v sobotu i v nedeľu.